Vážení priatelia, týmto Lachovček a Tomáš Bakoš svoje predskokanské vystúpenie končia. Mali ste možnosť určite sa presvedčiť, že nám naozaj vyrastajú úžasní speváci, úžasní hudobníci. Páni fujaristi, vy sa majte na pozore, pretože vám tu vyrastá veľká konkurencia. Ja im chcem veľmi srdečne poďakovať, zaželať im, nech sa ich nácvikoch naozaj dobre darí, nech im to dobre spieva a dobre hrá. Takže Lachovček a Tomáš Bakoš. Lebo Ivan to chce.